Čaute kamaráti. Chcem sa s vami podeliť o jednu takú vec, ktorá ma už trošku dlhšie trápi. A dneska mi totiž prišla mi zásielka z Temu a kempingová lampa. Kempingovú lampu som si chcel objednať v podstate už dávnejšie. Je to super pomôcka. Ale našiel som na Temu kempingovú lampu za cenu 11 eur. Tak som si povedal, objednám, uvidím, ak nebude fungovať, tak mám aspoň kúpenú skúsenosť. Každopádne, čo je veľmi dôležité, čo ma už prekvapilo minule pri niektorých veciach, ale teda prvýkrát som si kúpil elektroniku, je to, že táto lampa má solár, má nabíjací USB port, v podstate 4 výklopné svetlá, jednu lampu, ale to, prečo som sa rozhodol vlastne pre túto lampu, je to, že táto lampa má totižto možnosť rozloženia a teda dá sa zavesiť niekde pod nejaký stán alebo prístrešok a tým pádom parádne ako keby ten svit vie byť akoby po celom tom priestore. Takže za mňa super pomôcka na ten prvotný ako keby pohľad. No ale to, čo ma prekvapilo, je v podstate to, že s týmto vybavením je za cenu 11 eur. A toto je ako keby cena, ktorú som nedokázal nájsť nikde inde, teda na tých našich európskych weboch alebo teda u európskych predajcov. K tejto lampe ešte poviem teda, že má viac módov, čo sa týka ako keby svetelnosti, a to je ten svetelný jas. Tu máme od 29% až po 100%, čiže 4 možné nejaké svetelné jasy, s tým, že ak kliknem, tak mi svieti v podstate tá hlavná lampa, kliknutím druhýkrát je to svetlo ako keby také jemnejšie, kliknutím tretíkrát bliká, no a štvrtýkrát, vtedy sa vlastne rozsvietia tie lúče. Za mňa super pomôcka. To, čo mi chýba, jedno jediné, je to, že tu na tom vršku, kde je vlastne ten úchyt, nie je magnet, ale ten si tam v pohode prilepím a budem to vedieť ako keby magneticky pripevniť v podstate na strop bivaku alebo nejakého stanu. Takže takto parádne to svieti. Má to ešte teda ako keby druhú možnosť toho svitu. Teraz vidíme, že je to na 100% svetelnosti. Ak kliknem druhýkrát, tak je to takéto žlté, to príjemnejšie svetlo, pri ktorom sa dá v podstate aj odpočívať. Tretie kliknutie, to svetlo je v tomto zore je nejaké oranžové. Neviem, ako to bude vyzerať v noci. Takže za mňa parádna pomôcka, funkčná, malá, skladná a za cenu 11 eur. Ja som sa snažil teda nájsť ešte niečo, s čím by som to mohol porovnať. Tu je v podstate to, čo sme mali možnosť teraz vidieť, a je to za cenu 10,85 a toto je obdoba za cenu 63,24 eur. Čiže obrovský rozdiel. Za mňa nemá význam v tejto dobe ako keby rozmýšľať nad tým, či je tam nejaké logo asi prémiovejšie značky. Ja sa teraz v tejto dobe pozerám aj na teda funkčnosť. Funkčnosť to splňuje, uvidíme, ako to bude fungovať, ako to bude dlho svietiť. Nechám to svietiť celú noc. Doplna to nabijem samozrejme. Vyskúšam aj si solár, aby ma to nenechalo na rybách niekde štychu, ale cena, čo sa týka tých 11 eur, 63 eur prémiovej značky, je zásadná. Ja som teda zastanca toho, aby sme podporovali európske firmy, miestnych, lokálnych výrobcov, ale častokrát to býva práve o tom, že ten vývoj
tí predajcovia alebo tá značka nerobili, len teda čo je pridanou hodnotou toho samého produktu je nejaké vyrité, vypálené, nalepené logo tej značky a potom je to 3-krát drahšie. Takže chcel som sa s vami podeliť o túto skúsenosť. Táto lampa je podľa mňa parádna. Už sa teším, ako ju použijem. Takže Petrovzár, kamaráti,